Ako sa cítite po spoveď? Uľavilo sa vám? Ste vďační Kristovi alebo vás sviatosť nedojala? Čo si myslíte, že urobil Páter Pio s mužom, ktorý nebol na spovedi 35 rokov? Pokračujte v sledovaní a dozviete sa to. Vítajte na našom kanáli po stopách Pátra Pia, kde skúmame život tohto kapucínskeho reholníka, mystika, a neuveriteľného divotvorcu, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videá uverejňujeme trikrát týždenne, v pondelok, v stredu a v piatok. Sledujte nás teda, aby ste sa dozvedeli viac o živote tohto fascinujúceho svedca a budete prekvapení, keď zistíte, čo všetko môže urobiť pre vás alebo pre vašich blízkych jeho orodovanie. Zdá sa vám, že ľudia vstúpujú do spovednice ako si napetí, nervózni, čo je pochopiteľné, ak vezmeme do úvahy ich výčitky svedomia. Asi nikto z nás sa na spoveď práve nedeší. No keď vidíme zo spovednice, určite cítime veľkú úľa. Nuž, dnešný príbeh je o mužovi, ktorý potom, čo sa práve vyspovedal, vyšiel zo spovednice a rozhodol sa podeliť o svoj zážitok so všetkými prítomnými. Priamo tam a vtedy, pred spovednicou Pátrapia. Bol bez seba od radosti, gestikuloval, hlasno rozprával. Vyzeral ako herec, ktorý sa teší, že môže hrať úlohu pred improvizovanou sávou. Ľudia, povedal. Počúvaj, že čo sa mi stalo. Už 35 rokov som nevkročil do kostola. Nechcel som vedieť nič o Bohu, Pane Mári ani Svety. Žil som pekelný život. Je to pravda. Žil som ako väzeň. Jedného dňa mi však jedna pani navrhla. Čo keby ste išli do San Giovanni Rotondo a porozprávali sa s Pátrom Pijom? Zaručujem vám, že sa v určitom okamihu tohto vášho rúhavého života spametáte. Prišlo mi to smiešne. Ak si myslíš, že som pre tvojho kniaza ľahkým sústom na prehltnutie, ak si myslíš, že ma chytí tak ľahko ako ostatných, tak sa mýliš. To som odpovedal. Ale v hĺbke duše ma táto myšlienka znepokojovala prepichla ma ako vrtačka vrtajúca do kamenia. Nakoniec som si povedal. Napokon, prečo to neskúsiť? Je to najlepší spôsob, ako sa zbaviť tejto dotieravej myšlienky. Nuž, priatelia, prišiel som sem včera večer a ja, ktorý sa nevzdávam svojho pohodlia za nič na svete, som nemohol prehľadnúť večeru ani dobre spať. Celú noc som premýšľal o svojich hriechoch. Nikdy som ich nevidel zblízka. Bola to skutočná prezentácia. Bol som zaliatý potom. Okolo druhej hodiny ráno začali oko mne, okolo mňa zvoniť budíky. Počul som ich vysoké tóny zo susedných izieb. Čo som mohol robiť? Stal som na silu ako všetci ostatní. Omámený zo spánku a chrliaci nadávky som sa vybral do kostola. Chvíľu som čakal s ostatnými predverami a potom som vošiel s nimi. Zúčastnil som sa na omši pátrapia. To bola teda omša. Bránil som sa však tým, že som si zakrýval uši, aby som nepočul slová, ale zbytočne. Všimol som si, že začínam strácať pôdu pod nohami. Modlitby, ktoré som počul, ako by mi explodovali v hlave. A ja som vyslovoval slova ako automat. Ani neviem, ako som sa pomši očíval v sákristi. Chcel som vidieť kniaza blízka, Jeho a jeho rany. Pristúpil ku mne a spýtal sa: Cítiš Božiu ruku na svojej hlave? Otče, chcem sa vyspovedať. Bolo všetko, čo som dokázal vykoktať. Tak poď. Pokľakol som, ale hlavu som mal prázdnu. Prázdnu ako hrniec. Veľmi som sa snažil, ale nedokázal som si spomenúť ani na jediný hriech. Videl som ich všetky spolu ako nejaký slíz. Ale nie jeden po druhom, ako som ich videl v noci. Kde mám začať? Keď videl, že som si položil ruky na nohy, kniaz ma povzbudil. Buď statočný, synku, prečo sa tak bojíš? Nepovedal si mi už všetko počas omše? Poďme. Sám začal odríkať moje hriechy. Jeden po druhom. Všetky. Aj tie, na ktoré som zabudol. Musel som jednoducho povedať áno. Nakoniec mi dal rozhrešenie. Teraz sa cítim ľahký ako dieťa. Slobodný, voľný. Ďaka našej nebeskej matke. To mi povedal kniaz na odchode. Drahí ľudia, hovorím vám to preto, aby ste mohli so mnou ďakovať Bohu. A to je koniec príbehu. Každá spoveď je víťazstvom Krista a preto je dôvodom na radosť. Správanie tohto muža hneď po spovedi bolo možno trochu teatrálne, ale bolo oslavou Kristovho víťazstva nad hriechom. Využijme však tento nádherný príbeh na to, aby sme si položili nasledujúcu otázku. Čo je potrebné na to, aby sme sa dobre vyspovenali? Aby sme mohli vykonať dobrú spoveď, musíme rozpoznať hriechy a urobiť si dobré spýtovanie svedomia. Úprimne ľutovať spáchané hriechy, pretože urazili Boha. Byť pevne rozhodnutý, viac nehrešiť. Vyznajte sa zo svojich hriechov spovedníkovi. Uvete ich úprimne, jasne a stručne podľa ich druhu a približného počtu, koľkokrát ste ich spáchali. Spáchanú škodu napravte vykonaním za dosť učinenia, ktoré vám spovedník určí. Poďakujte sa doproti Bohu, ktorý vám odpustil vaše viny. Toto sú teda všetky potrebné podmienky dobrej spovede. Každý z nás má povinnosť ich splniť, ak sa chce dobre vyspovedať a prijať odpustenie, ktoré nám Boh štedro udeluje. Ďakujeme, že ste nás počúvali. Prosím, prihláste sa na odber, kliknite na zvonček s pripomienkami a zdieľajte naše videá so svojimi priateľmi, aby ste tak pomohli propagovať náš kanál. Najlepší spôsob, ako sa zapojiť do nášho apoštolátu Pátra Pia, je však prihlásiť si vaše omšové úmysly na budúcu svetú omšu venovanú Pátrovi Piovi. Stačí kliknúť na odkaz v popise nižšie.